ešte predtým, ak začneme, chcem vám povedať, že dajte like, subscribe, odber a potrebujete Minecraft platený na CurseForge. Ďalšie video budem točiť tutoriál na T-Launcher. Bye bye. Takže čaute ľudia. A dneska vám ukážem, ak si dá stiahnuť môj Minecraft modpack alebo na mod. Keď ešte neviete, tak mám server, kde hrávam s chalaniami a tak, môžete aj vy prísť. A ešte som netočil tutoriál, ale toto je môj prvý, no. A čo prvé potrebujete, ísť na môj odkaz v popisku. Môj kanál YouTube, nemám ukážem. Kanál, prvé video, tu máte link na Discord, kliknete naň, dajte sem, tak to bude. Tak, a to vás joine. Prečo je to tak? Lebo som sa ešte neverifikoval a mne sa nechce. No, takže keď sa pripojíte, tu sa veci a tak, keď pôjdete keď máte T-Launcher, tak tu je celý ten modpack. Tieto mody sa ešte musia pridať. Ale dneska robím tutoriál pre CurseForge. A väčšinou ľudí má CurseForge, čo ja poznám. No takže, tuto bola prvá verzia, druhá, tretia a toto je len prídavok. Neviem prečo je tam J, ale ok. Takže poprvé musíte mať CurseForge, aby ste to mohli spraviť. No tak, môžeme na to. Stiahnete si Minecraftu. Keď sa vám stiahne, tak pôjdete na CurseForge, Create Custom Profile a tu máte veľký import, no nie veľký, ale import. Tu je. Tak a keď na to kliknete, tak vám toto otvorí, vyberete Minecraft tvoj a dáte otvoriť. Teraz sa vám budú stiahovať všetky módy, čo sa tu. Je to nie až tak veľa, je to napodobenia Mineru, alebo Mariota, no. Mariota bol napodobenia Mineru, takže ja napodobujem Marioto. Shoutout to Mar, že vytvoril tento najlepší server, čo mohol vytvoriť. Ďakujeme. No tam sa aj viac modov je tam. Takže keď to máte, všetky mody, nič vám nechybá, dáte play, sa vám zobrať Minecraft, to je ono, to vám sa nechce klikať. No a keď dáte hrať, hneď ukážem, zapte sa. No už sa vám zapol, upozornenie, budete mať moje nastavenie, lebo nechtiac som tam dal, že nech to savene moje nastavenie. Toto máte kľudne na maxia. Tak potom prenastavte, keď budete chcieť. A tu je server, potom ho joinete. Ale ešte predtým sa musíte čo iné aplikovať na server a keď máte ban, tak na unban. To je to asi všetko pre toto video. Dúfam, že rozumiete taliansky, slovenský vôbec.